keď mešká porodca, pokiaľ nepríde 10 minút, tak to nebudeme natáčať. Musí to mať vážny dôvod. Predelej krávu, jdeme na to, jedem! Niekto vie spievať. Vonka i vietor šepká. Tak ať sa, pane Bože, podívaj, ako oni zpívajú. Tak táhle kombinácia je smrteľne dobrá. Niekto vidí ušami. To som nechtel. A niekto to odpáli na bicykli. Najlepšia svetová talentová show pokračuje. Česko-Slovensko má talent. V utorok o 20:35 na Jojke.